Kedy sa začal tento príbeh? Asi dávno. My sa poznáme v podstate od základnej školy. A ako si tak spomínam, prvý alkohol, čo sme spolu okoštovali, bolo vlastne víno a nakoniec to bolo tu, len trošku vyššie. Táto pivnica už je nová. Takže to víno sme koštovali dlhé roky, začali sme sa o tom rozprávať a celkom nás to asi bavilo. A nikdy sme si nemysleli, že teda to budeme vyrábať a asi sme si mysleli, že to nedokážeme. Len raz prišla tá chvíľa, keď niekto postavil otázku, že prečo vlastne by sme neskúsili to vyrobiť. A to bolo, myslím, nejakom februári, bola zima a na jar už sme objednávali prvú tónu hrozna, bol to Riesling Rínsky 2009. No a neseba kriticky sme to vyhodnotili potom, že sa nám to celkom podarilo a už sme boli namotaní. No a potom už šiel rok za rokom a zrazu z toho bolo celkom drahé hobby, potom ešte drahšie hobby a už sa to nedalo zastaviť a nakoniec stojíme v tejto pivnici, ktorú raz dúfam naplníme. Potom sa nám to podarí aj vyprázdniť to a umieňať ten produkt, čo tu bude zrieť a to by nás asi bavilo a aj by nám to stačilo. Stojíme v tejto pivnici a môžeme absolútne jasne konštatovať, že to mení naše spoločné dejiny. Pretože keď tak ja listujem spätne a niekde mám v hlave takú číslovku, že 8. Zhruba tak 8 rokov sme o tom mudrovali s vládom, že však to nemôže byť až také ťažké urobiť dobré víno a keď to môžu hociakí inakší chlapci robiť a kolegovia z rôznych oblastí Slovenska, sme si povedali, ako Vlado spomínal, v tom 2009, že poďme do toho. Objavili sme nejakú tú základnú technológiu. U mňa na dome bol jeden prvý nerezový tank, kde sme sa rozhodli, že ideme to teda skúsiť s tým. No a čo by som ja chcel zdôraziť pri tomto, že asi sa veľmi vhodne doplňame, pretože ja som ten človek, ktorý sa tu realizuje formou dizajnovania tej technológie a to je to, čo ma baví a kolega do toho vnáša emóciu a príbehy. To znamená, to je to, čo víno predáva. Dobre si to povedal. Say